Začínajú útorkové správy po slovensky, ostaňte najbližšie minúty s nami. Prezident Aleksandar Vučić vyhlásil, že je veľmi znepokojený kvôli stavu na Kosove a Metochy a že tamojšia situácia je veľmi ťažká. Potvrdil, že Srbsko je vždy pripravené na kompromisy a požiadalo trpezlivosť a pokoj, kým sa neprávoplatní predsedovia miest stiahnu z obecných budov na severe Kosova. Sme pripravení na kompromisy, ale už sa musí začať s formovaním spoločenstva srbských obcí. Musíme už o tom začať hovoriť. Dialóg je jediným liekom, preto už prosím druhú stranu, aby niekto niečo preto urobil, povedal Vučić. Podľa jeho slov Srbsko z najvyššieho stupňa bojovej pohotovosti prešlo do nižšieho stupňa, ale stále v Kosove je dostatok síl, aby sa pomohlo srbskému národu. Premiérka Ana Brnabičová dnes pokračovala v dvojdňovej návšteve Londýna. Na pláne mala početné stretnutia a rozhovory najmä s britským štátnym tajomníkom pre zahraničné veci Jamesom Cleverlym, s predstaviteľmi podnikateľskej komunity, alternatívnych investičných fondov a jedným z dôležitých krokov bolo aj podpísanie dohody o spolupráci v oblasti energetiky. Témy rozhovorov sa týkali aj investícií v oblasti tzv. Gaming priemyslu a biotechnológie. Futbalový terén Kopito na Fruškohorskej ulici v Starej Pazove už 10 ročiami využívajú rekreatívni športovci a deti, aby sa zaoberali obľúbeným športom. Obec Stará Pazova pred niekoľkými rokmi organizovala renováciu terénu, pribudli nové lavičky pre hráčov v zálohe, aj reflektory a oplotenie. Predseda obce Stará Pazova George Radinovič na iniciatívu občanov, ktorí žijú v tejto, ale aj v okolitých uliciach a ktorí používajú spomínané ihrisko, inicioval úpravu prístupovej cesty k ihrisku a vybudovanie parkovacích miest, čo sa realizovalo počas víkendu. Upozornenie pre občanov z Vojky, ako zverejnil podnik Elektrodistribúcia Srbska, zajtra 14. júna v čase od 9. do 14. hodiny bude odstavený elektrický prúd v uliciach Brače Kočiaševič, Sáve Čobanoviča od čísla 1 a 2 po číslo 18 a 19, Novosadska, Brače Ninkovič, Nikole Pašiča, Steve Kovačeviča, druhá časť, Karadžordeva, Sokače, Stevana Popova, Nova, Sestara Gruj, Baštovanská, Nikole Filipina a Janka Čmelíka. Žiaci technickej školy navštívili včera firmu Straight, Nova, ktorá vyrába súčiastky pre autopriemysel, aby videli zblízka svoje budúce zamestnanie a uplatnenie. Cieľom návštevy bolo, aby žiaci bližšie videli a spoznali súčasné moderné stroje, robotizovanú výrobu a procesy v oblasti strojovej výroby. Význam pre žiakov je neoceniteľný, lebo videli všetko dôležité priamo v praxi a teraz majú o celom procese výroby oveľa lepšiu predstavu, povedal pre RTV Stará Pazova a profesor Miloš Denič. Technológ Srďan Stojkovič žiakom vysvetlil, čím sa firma zaoberá a obišli celú prevádzku, kde videli kompletný proces výroby. Keďže firma Straight Nova je súčasťou duálneho vzdelávania, v budúcnosti bude spolupráca medzi technickou školou a touto firmou ešte užšia. Okrem technickej školy má firma výbornú spoluprácu aj s obcou Stará Pazova. Akcia posilnenej kontroly v doprave, ktorá bude zameraná na odhaľovanie priestupkov týkajúcich sa požitia alkoholu a psychoaktívnych látok za volantom, začína zajtra a potrvá do 20. júna, potvrdili z ministerstva vnútra. Akcia sa bude okrem Srbska vykonávať zároveň v 30 štátoch, ktoré sú členmi organizácie Roadpol. Ide o sieť dopravných polícií v Európe. Navyše od 17. júna od 12. hodiny do 18. júna 12. hodiny sa bude realizovať tzv. Alkohol a drogový maratón, kedy bude kontrola trvať nepretržite 24 hodín. Zajtra si pripomíname Svetový deň darcov krvi. Pri tej príležitosti v Starej Pazove o 14. hodine v priestoroch Červeného kríža na ulici Brače Babin bude udelenie diplomov darcom, ktorí krv darovali jubilejných 5-krát, 10, 15, 20-krát, dokonca až 100-krát.
Ešte zaujímavosť na záver. Mnohí staropazovčania iste počuli, že v sobotu sa v Starej Pazove konala tradičná slovenská svadba, na ktorej nevesta Ema Domóniová zo Starej Pazovy bola oblečená v staropazovskom svadobnom kroji a ženich Ivan Šenčo zo slovenského mesta Martin bol oblečený vo svojom slovenskom kroji. Nevesta mala na sebe slávnostnú tzv. Delinku, tri škrobené podsukne, vestičku zvanú čurak, šatku a partu. Ženich mal stredoslovenský kroj, ktorého neodmysliteľnou súčasťou bol zdobený klobúk. Sobáž uzavreli v evanjelickom kostole v Starej Pazove a zosobášili ich staropazovský farár Igor Feldy aj s farárkou Svetlanou Vojničovou Feldyovou. Basketbalisti Denver Nuggets sa vedení Nikolom Jokičom poprvýkrát v histórii sa stali šampiónmi NBA ligy. Nuggets v piatom zápase zdolali súperov Miami Heatu 94-89, čím s celkovým skóre 4-1 dali bodku za finále NBA ligy. Najlepší basketbalista sveta Nikola Jokič má na konte 28 bodov a 16 doskokov. Čo hovoria meteorológovia, zajtra bude slnečno, príjemne, teploty sa z 15 stupňov vyšplhajú o 10 stupienkov vyššie, maximálna hodnota 25 stupňov, mierny vietor pocítime zo severovýchodu. A na záver klasicky meninová bodka, dnes vo Vojvodine oslavujú meniny Milada a Kassandra, zajtra Vasil, všetko najlepšie. Utorkové správy končia, majte sa krásne.